vlakov už s výkonnejším zabudovaným jazdovým motorom. Tento už je na zabudovaný 12 válcový motorovaný motor s označením K12V-330. Už teraz s výkonom 1000 km, výkonom 1800 síl. Hned za stanovištěm Ruščanoviče sa nachádza pán generátor PG500, vybudovaný súkromný párov. Najvyššia rýchlosť 100 km za hodinu, prevozí podľa kvízov elektrický. Pomierujeme ešte modernejšie ručne tejto verzie, to označenie 7.48.4, terajšie označenie 7.5.4. Tieto ešte sa nenachádzajú v zbierkach územného dokumentačného centra a zaujímavé sú tým, že už pre vybudovanie súprav bol použitý elektrický prúd.